Hlavne keď zakričím, že nech si Xiorax odstrelí hlavu brokovnicou, I found a shotgun. tak neviem, čo si susedia myslia. Ináč tomu ver, kámo. Práve teraz ide priamy prenos, ak sa ti nepáči z mosta skoč, lebo na streame to je kolotoč. Editujem od rána do rána, čakám kedy príde. Dobre, to je celkom aura, kam 2016 intro. Takže čaute lidi, vítam vás u nového Dobre, kámo, stačí na intro. Ja viem, ako sa hrá. Dobre, tak padaj, kámo, padaj. Aj Master Volume si musím pridať. Dobre, ja mám grassblock. Ja mám Wooden Doors. Dobre? Môžeme ísť, hej? Hej, polož drevené dvere. Čo ti vtipné? Ja fakt neviem, kámo. No, môžeš, asi môžeš ísť, kámo. Polož ty teraz svoj grassblock. Nepovedal som viackrát, ale díky. Znie to ako grassblock, znie to ako grassblock. Hej, keď by môže povedať to isté. Otvor drevené dvere. Počkaj. Čakaj, daj mi minútku, hej. Čakaj, musím takú vec spraviť rýchlo. No. Otvoril som. Rozumiem. No, musí povedať, že to znelo ako dvere. OK. Teraz máš grassblock, kámo. Čo mám zdať, kámo? Rozmýšľaj. Daj, že... Dobre, teraz mám 3 stojky, hej. No. Zober si Flint and Steel a zapáľ svoj grassblock. Flint and Steel? Si istý, že to chceš, hej? Áno. No, Zapálil si ho, hej. teraz som zapálil. OK, díky. Môžeš uhasiť ho, hej. Môžeš uhasiť. Poda, mám uhasené. OK, zatiaľ to znie ako grassblock. Znič tvoj grassblock, teda... Znič svoje drevené dvere. Sekerou. Sú také materiály, že ťažké drevo. No, počúvam. No, pracuje sa na tom, hej? Najrýchlejšiu sekeru bere. Skoro. Nie, kámo, to ťažký materiál, kámo, že jak z Maďarska dovezeme. Ja čakám, kámo. Každú sekundu. Zničené. Zničené. Má si mining fatigue asi. Hej. Ja si myslím, že hovoríš pravdu. Ja si myslím, že... Ojebaš. A myslím si, že máš anvilku! Čo máš, kámo? No? Skaj si, že mám anvilku, kámo. Ja fakt neviem, kámo. Ako som mal asi rozmýšľať Hay Bale a Grassblock. Dobre, kámo, dobre, máš bod prvý, OK, dobre, ja to dostanem na ostatných challengeoch, kámo, OK. Ideme na ďalší minihru, vole, lidi, ideme na ďalší minihru. Teďkon si ukážeme, jak sa hraje Minecraft. OK, kámo. Ty prídeš, takto vyletíš, prídeš senka, urobíš nejakú kombináciu a takto sa vrátiš. Aby si nevidel, chápeš, čo ja ti dám. Ja som zabol nejaký bind, ja si myslím, 1, 2, 3, 4, OK, dobre. Ja ich tiež neviem doteraz, kámo. Dobre, chod tam. Jedna farba môže byť viackrát. Ale nemusia byť všetky Ale, použité. no toto som chcel, že musia byť všetky použité. Tak potom každá iba po jednom, lebo je tam 5 slotov a máme 5 farieb. No. Tak nemusia. A nie! Musia. Nemusia, kámo, nemusia. Počkať, dobre, tak nemusia. Začínaš. Dobre, čiže... Dve skurvené taktiky. Máš dve. A tam zase uhadnú, že ktoré, hej? Dve. No, ja idem teraz a ty mi povieš, koľko mám. Dobre, poď. Máš jednu. No, dobre, ideš. Máš 0. Celkom dobre. Máš 0. Máš 0. Máš 0. Ok, chápem. Poda. No, počkaj. Prečo prší? Ja fakt neviem, kámo. Trošku nám začal Raining Forest. Máš 4. No, trošku to sa ale no, máš 4. OK. Dobre, mám 4, OK. Ja to nechám variť. Mám?
Máš dve správne. Máš jednu správne. Piči, nevyšiel mi gamble. Takto, hrali sme. Počkaj, ale teraz môj finálny guess by bol... bolo by toto. No. Zatiaľ dobre, zatiaľ dobre. No do piči, ale to by muselo byť takto. No. Veď ja povedal si, že bola dobré. Nebola dobre, si sa úplne pomenil, kámo, nejako. Dal si bielu prvé kolo, dal si 5 bielých. Ideme si pozrieť ďalší level. Okay, A teraz dávaš lávu, čo robíš? Čo som spravil s tými... Ja som idiot, ja som úplne dostal všetkými lávy, kámo. Dobre, princíp... Počkaj, ledrbúci zober. Pointa tejto hry je, hej, máš lávu, hej, proste niekde danú. A ja ti buď klamem, alebo ti hovorím, proste poviem ti, že ti vravím pravdu a ty mi budeš veriť, alebo mi nebudeš veriť. Dobre, tak nejdem vysvetľovať, tak sa na to, no. Dobre. Ale začínaš. Môžem ti veriť s týmto. Ti? Ty máš povedať mne, že kde je láva, alebo kde není láva a proste ma oklameš a ja tam sa rozhodnem, či tam... Ja viem pravidlá! Ja viem pravidlá! Tak vieš chuja možno, kámo, chuja! Máš lávu napravo a naľavo. Veď mi ukáž na tvojich, kde sme rovnako, kámo, chápeš? Tak to mi ukáže, kde je láva. Máš lávu tu a máš lávu tu. Ja ťa jeb... Chod to vymeniť, prehral som! A ako si prehral prvé kolo? Lebo si, ja neviem! Bože, ty si postih, kámo, ešte dlhšie pripravujem mapu, ako hrám. No, tak, začínaš. Máš lávu tu a máš lávu tu. Videl si lávu, nevidel si dačo? Nevidel som nič. A surva... Ako si prehral znovu? Prosím ťa, kurva, ešte raz, to pič, dvakrát som prehral, musím, je 1-1, je stále 1-1, kámo, stále 1-1. Stále 1-1, kámo, chápeš, vypadni z main toolu, stále 1-1. Teraz vyhrám, kúkaj na to. Dávaj, japuj, hovor! Game of Survival All Players. Dobre, hovor. Máš lávu tu a máš lávu tu. Ja ti verím. OK, progres, dobre. Ty máš lávu tu a máš lávu tu. Ja ti... Ty Nemali sme tak hovoriť opačne, že kde je safe a niekde je láva. Tak ja ti verím, ja ti neverím. A myslím, že tu je safe. Takže si mi veril. Klam. Doslova som ti povedal, že tam je láva! No. Jaj. Áno. Že si klamal. OK. Aha! Že to mi klamár! No, ideš. Dobre. Ty mi klameš, hej? Máš lávu tu. Vidíš to, mne si dá veriť, ja som dobrý kamarát. Vidíš, pozri sa, kde bola láva. Pozri sa, kde bola láva. Vidím. Ty máš lávu tu. Ja som... Nemôžeš veriť. Pozri sa, kde je láva. Pozri sa, kde bola láva. Teraz sa pozeraj. Kde mám lávu? Hovor mi. Povedz mi. Máš lávu tu. Easy. Hamarisko jedno. Dobre. Dobre. Máš lávu tu. Ja ti neverím. Aha. My si klameme. No, ja neviem. Trošku som sa myslel, to som nechtiac. Kde mám lávu? Máš lávu tu a toto je safe. Iba jedna tam mala byť. Ja viem. Možno som si dal dve. Možno taký easter egg. Tu je safe. Kam tebe. Dobre. Vidíš to, mne sa dá veriť. Máš lávu. Ja počkaj, ty už máš lávu tu. Či klameš? Či si klamal? Trošku som ťa povodil za nos. Dobre, kámo, máš lávu tu? Máš lávu presne tu? Dobre, a ty máš lávu presne tu tiež? Hej? Dobre. Ideme ten istý zobrať? Ideš tam, či kde ideš? Najem sem. Poďme Dobre, Dobre. 3, 3, 2, 1. 1, teraz. Kibindi. Easy!
kámo, počúvaj. Veď to bolo úplne easy, kámo, teraz počúvaj. Piči, survival, no, teraz niečo vysvetlím. Hej, že prečo som vyhral. Dám ti veľmi rýchlu teóriu, prečo som vyhral. Keďže sme si obidva vybrali ten istý blok a ty si bol tak veľmi za to, aby sme išli proste do toho istého bloku, tak mi bolo jasné, že tam je láva, lebo si bol istý, že ja spadnem do lávy. Hej? Že si bol istý, že si do toho išiel. Aha. Dobre, či si vyhral túto minihru, hej? 2-1. Si vyhral túto Dva. minihru a tie prvé dva pokusy katujeme, myslíš povedať, hej? Že prvý si mal výhodu, sa ráta. To vždycky dva pokusy sa dajú navyše tomu, ešte neviem, čo ide prvý akože gesovať. To je také pravidla, to nevieš, ale... Dobre, zoberieš set. Hej, vybereš si nejaký set proste armoru, aký chceš. Prvý poďme, topánky, nohavice, chestplate, hlava, gana, proste zbraň a nejaký bonusový item, hej? Takže vyber si čo chceš a daj to na tých čestiek. Raz budeš ty určovať, chápeš, že povieš, že dobre, chcem tvoju čestku, tak prídeš, zoberieš si moju, ja si musím zobrať tvoju, potom ja poviem, že chcem si nechať svoju, chápeš, tak ty si vezmeš svoju, chápeš, a povieme 1, 2, 3, 4, 5, 6, chápeš. Čiže po jednom iteme a však budeme mať obaja dobré veci. Tak budeme mať obaja dobré veci. Ale ako sa dohodneme na to, že či akože môžeme obaja zobrať z jednej? Či ako? Kámo! Dobre. Nechápe, tak mi to vysvetlíš, to minihru, hore. Tu bude, čo ja viem, aha, kúkaj. Bude tam, vole, dve helmy, hej. Tu bude táto a tu bude táto, hej. Táto je lepšia ako kopr, teda myslím. Hej, tak poviem, že mám leather helmu, hej. Ty mi povieš, dobre, verím ti, tak prídeš. Teda nie, neveríš mi a budeš si chcieť nechať svoju čestku, hej. Tak vezmeš si, budeš mať kopra a ja budem mať chain, hej. Keby si... Počkaj, že ty dávaš do týchto čestiek, ja dám do týchto čestiek, ty dávaš do týchto čestiek, ja dám do týchto. Ti, kámo, ty dávaš iba na tej tvojej strane, kámo, nie je to tak deep, chápeš? Veď ale potom sa môže dať, že napríklad diamantový armor a vždycky si zobrať moju čestku. No nemôžeš, lebo raz berem ja, raz bereš ty. Tak, okej, dobré. Kámo, ty si posunutý. Inak tá helmu daj preč po stane. Hej, Máš? ja som sa pozrel. Ty si prečo všetci si tak retardovaný. Lebo v mojej nebola helma, tak ja že si myslel z tvojej, kámo. Môj bože! Takže round 1. Dobre, otvor si čestku. Tvoju, samozrejme. Čo máš? Ja mám diamondové boots. Ja mám diamondové boots tiež. Ako som si teraz vyberám? Ty prvý. Ale Ty prvý. ja prvý. Tak na čo som mal hovoriť ja, keď si aj tak ja vyberám a viem čo je moje. Dobre, to je jedno. To si iba ty mal hovoriť, čo to je. Dobre, to je jedno. Ja môžem mať lepšie. Ja si nechám moju česku. Môžem sa na seba, či nie? Aha. No hovor Tak ja, prvý. chápeš, nemusím vedieť, čo je v tvojej česku, keď si aj tak vyberáš, chápeš? Nemusím, lebo ty môžeš klamať. Kurva, hovor, proste takto sa hrá, chápeš? Dobre. Ja mám diamondové leggings. Ja mám netheriteové leggings, čiže ja to zbytočne, ja si berem tvoje. Čaká, to je straška, kámo, môžeš dať zaschvál zlý item a potom si vybereš ten môj. Lebo vieš, že už horšie nemôže byť. Hraj. Nerozmýšľaj nad Kámo, tým. to je nepremýšľaj, tak sa tá hra nehrá, kámo. Hra! Ja mám diamondový chestplate. Ja mám netheriteový chestplate. Ale si tvoj. Á. Ja mám leather helmu a je to zbytočné, ja si berem diamondovú helmu. Ďakujem. Teraz si vyberám ja, nie? Hej, Ja mám netheriteový sword. ja mám drevený sword. Berem si tú čestku. Kámo! Ja mám bread. Ja mám crossbow s piercing enchantom. Berem si svoju čestku. Čo si tam mal? Uvidíš v hre. Dobre, ty budeš tiež vrať. To som ale to je taká sračka, že to neviac opäť vec a keď si vyberám ja, tak si proste vyberem a vyhral som atalenský kameň, nejaký krystál som nemal niečo. To je pravda. Ak ťa vyhodím, tak som ale vyhral, hej? Akurát je také veľké, sa ťa v živote nevyhodím. No dobre, tak môžeme ísť na to? Tak poď. Tebe čo dáva do bičia Jej, vyhrali Nie. sme! Jej, zdali sme to! Nie. Kámo, ty si mal Thorns 20 a Sharpness 50 na lopate. A ja som mal Enchanted Golden Apple a bolo mi to na chuja. Áno, bolo. Keď som Sharpness 20. 50! 50! Taký pekný end, začnú sme krásne ukončiť, chápeš? Ideme sa zahrať? Endrod Civilization! Endrod Parkour! Okay, I bet!
Nemáme Možno, že chuť. keď máš veľký sebe, tak tento incident bude, že kámo, Xiorax, Endro, Civilization Incident.